Do piči, ja som to doteraz nenatáčal. My sme za minútu dali už 7 kg, ty vole. Si dojebal. Kámo, to ikačko! Iba ja tu nič nerobím zatiaľ. Asi áno. To je veľmi zlé. Piče. To je smiešné. Kámo, to ich hrozne bijeme. Toto je normálne, že... Ja tu každému okrem Leone dám Ika, keď ho chytím. Ja idem back. Jak sa hovorí, ja jdu back. Kámo, ja si iba tak grebnem niekoho, vieš? A tak odídem. Ten Poseidon je úplne na piču v tomto mode. On nemá také nejaké abilitky, že by mohol niečo robiť. Kámo, práve že on tak dáva dosť pely, len to Ale musíš... ja ani nestihnem nič urobiť, lebo Peťo ich tam úplne rozjebe aj tým, tak proste ja tam ani ultimate nestihnem jebnúť. Víš? Kámo, ja ich tu tak sliky čakám pri vchode. Nechal som ti, ja som ho mohol úplne ustylovať. Ďakujem. Zachránime Peťa! Píče, tak mysneme to, ale tak Peťa sa zachránil aj sám. Dal som si 3 killy, prečo ne, keď môžem. ...40 sekúnd spawn, ježišmária. Penta! Metla. Kámo, som mu zapol ten damage. Peťovi, vieš, keď ho byla... jak sa volá? Athena. Tak si ju rozobral, jak cigánsku hračku. Prečo ne? Keď môže. My ich hrozne bijeme, kámo, však my vyhrávame neviem koľko kilov. Kámo, chcel som si potiahnuť tu nejda, úplne nevydalo. Kámo, toto kebyže vidíš, to boli goly body sekundy. To úplne asi o milimeter ma netrafil v ultine ten, z ultinou ten Janus. Janus. Kámo, som nechcel zapnúť Aegis, ale zabil som jeho. Dobrá, presne nám beže. Ja aj keď niekoho nezabijem tak, že umre hneď, vieš, tak je musím vždy také malé HP, že buď toho zabije Poison, alebo ho zabije z Malisu, to dá 70% môjho attack poweru ako damage, vieš, ešte. Oni chudáci tak dostávajú. Som mu tak vyrezal na hřbet. Na hřbet? No môžem, no. Vieš čo, neviem ešte. Neviem, mami. Uvidím podľa toho, jak sa zobudím. Jak sa zobudím podľa toho. Jak sa sem chudí... Kámo, sleduj toto, sleduj toto. To si ho potiaľ z basey. Ale ten Janus má piču. Kámo, ja som sa práve zlákol vlastného Apola a použil som Aegis. Chápeš tomu? Nechápem. On pristával na mne, vieš? A ja som nevedel teraz, že či je to... Girotondo. Kámo, ten Rám ma išiel úplne zabiť. A
A ja som ho počas toho iba grebol, vieš, a dal mu IK. Boy bača. Neviem, ja mám 3-3, 17, proste ja neviem, čo tam mám v tom fajte robiť, ja tam nič nestíham. A Peťo má 26 k 2, lol. Ja mám 8-2-14. Vieš, Peťo Ranger, ja som taký, že asi niekoho odchytím a... Som ukradol no neukradol, ale akože... Kámo, jeho teraz, Peťo, teba tak zachránilo to, že som pred smrťou popol ten damage. My by mali dávať nejaký náskok o 200, nech je to aspoň zaujímavé. Kámo, som myslel, že tam zabočí. Ani spavnúť sa nestihnem. Piči, nestiel som použiť Aegis. Tá Athena je jediný, taký ako ja si ju 1v1 zabijem aj tú Athenu, vieš? Lebo mi nerobí až taký damage, lenže... Problém je v tom, že ona, vieš, keď ma tautne, tak ostatní ma rozbijú, jak proste cigánsku hráčku. Jak malé dzeci. Dobre, môžem ísť do spawnu. Strašne sme ich zbili, kámo.